horeli dnes ešte raz. Pražské ulice a prilahlé štvrte centru Stovežatej sa totiž v sobotu otriasali pod náletom rally špeciálov. 9. ročník pražského rally šprintu prilákal zaujímavé posádky, ktoré sa na tomto nemajstrovskom, za to veľmi prestížnom a propagačne významnom podujatí chceli blisnúť. Prvý raz sa predviedol s tovarenským Hyundaiom aj náš Jozef Béreš junior so spolujazdcom Petrom Starým. Zlákať sa nechala aj legenda svetového rally športu Timo Salonen, ktorý osedlal kitovú Almeru. Spolu 11 VRC-čiek a určite nie len tie vytiahli do ulic a k rýchlostným skúškam 10 000 divákov, čo na tom, že počasie bolo nepríjemné a voľba pneumatík čistou lotériou. Opäť sa objavil aj formulový špecialista Tomáš Enge, navigovaný skúseným Petrom Grossom. Medzi najhorúcejších favoritov určite patril čerstvý, dvojitý, český a slovenský majster Václav Pech s Petrom Uhlom. No skrátka, parádna, populárna show na úplný záver sezóny. Úvodnú zo šiestich skúšok krátkej, šmiklavej, polomeskej rally zvládol najlepšie podľa očakávania Václav Pech na Focuse. Karel Trnený na Octavii štartoval ako druhý, no jemu v cieli prvej skúšky patrila štvrtá priečka. Emil Triner na Seate nikdy nezabúda na divákov, až si niekedy kladieme otázku, či fakt ešte chce jazdiť aj rýchle, ale tento raz o to až tak nešlo. Valoušek hneď na úvod dostal defekt a hoci zajazdil pekný 7. čas, bolo jasné, že sa na stupne dostane už len veľmi, veľmi ťažko. Razantne odštartoval Tomáš Enge. Bez rešpektu z majstra republiky skončil na prvej skúške tesne tretí a bolo jasné, že bude rýchly, ak sa udrží na trati. Jozef Béreš sa zoznamoval opäť s ďalším VRCčkom v jeho mladej kariére. Nuž úloha bola jazdiť. Na úvod 5. čas. Tu máme síce trochu vzadu štartujúceho, no po úvodnej skúške tesne druhého petáka na VRC-čkovom Peugeote. Pol sekundy za Pechom. Timo Salonen sa ujal vedenia v hodnotení dvojkoliek. Na druhom meranom úseku sa menilo významne poradie. Václav Pech junior dostal hodiny a tie ho stáli takmer pol minútu straty, čo je na takomto krátkom podujatí a pri takej konkurencii rozdiel takmer neprekonateľný. Samozrejme prišiel o prvé miesto a poriadne ho bok oklesol. Hodinoval aj peták, takže naopak si pomohol Trnený, ktorý sa tak dostal na miesto tretie, tesne za nášho Béreša. Emil Triner aj tak nešiel rýchlejšie ako v 8. čas. Jednoducho z tohto mraku nezaprší. Vo vytrvalom chladnom mrholení, ale už s prezutými mokrými dvoma prednými pneumatikami, ktoré si sám viezol v aute, sa na druhej skúške vyšvihol na čelo celkového poradia Tomáš Enge. Po tejto skúške bol s náskokom takmer 7 sekúnd prvý. Za ním, teda v tejto fáze súťaže veľmi nádejne, Jozef Béreš na Hyundai, necelú sekundu pred tretím Trneným. Timo Salonen začal medzi dvojkolkami pomaly klesať. Viedol Zedník na eskorte. V sledujúcej tretej skúške sa Václav Pech vyhrabal na štvrté miesto, no pred sebou mal dosť veľkú stratu na Béreša a Karla Trneného, ktorý sa práve tu dostal cez Jozefa o 2 sekundičky. Tomáš Enge mohol so svojím náskokom manipulovať, hoci Pechovi dovoloval sťahovať len po sekundičkách. Na trojke bol len o 1,2 sekundy pomalší. No a o svoje druhé miesto prišiel tesným rozdielom predbežne Jozef Béreš. Aj tretie by bolo krásne. Tretia rýchlostná skúška bola s Trahovským okruhom a tak sa autá začali dobiehať. Isto mnohé navzájom aj brzdiť. Už vôbec nevieme, či aj to prispelo nejakým spôsobom k nervozite alebo inak k chybe Davida Komárka, ktorý sa premiérovo predviedol na súťaži s áčkovým Mitsubishi.
Po šmiku skončil s neovládateľným vozidlom na stĺpe verejného osvetlenia, ale čo je horšie, pri jeho výlete strate boli zranení viacerí diváci. A opäť tá téma, opäť tie večné polemiky, kde majú, kde nemajú diváci stáť. Je alebo nie je pretekár idúci naplno zodpovedný za dráhu letu, keď sa mu auto vymkne spod kontroly. Čo je povinnosťou organizátorov a čo musia diváci rešpektovať? Karavána súťažných vozidiel však ide ďalej. Pech sa snažil sťahovať sekundičky, ale veľa kilometrov mu už nezostalo. Navyše ani v štvorke neprekonal Engeho. Za ním tretí čas dosiahol Trnený, ktorý strácal na Engeho 24 sekúnd, ale za chrbtom cítil tlak Václava Pecha. Emil Triner sa držal na celkovo 6. mieste, na svojej pozícii už podstatne nič nezmenil, diváci sa mu však určite tešili. Tomáš Enge teda vyhral aj 4. skúšku napriek stále horším poveternostným podmienkam. No a Jozef Béreš na skúške číslo 4 prišiel aj o svoje 3. miesto. Podľahol tlaku rozbehnutého Václava Pecha juniora, ktorý síce nedokázal porážať Engeho, no o ich vysokom tempe nikto nepochyboval. Ani v predposlednej 5. skúške, teda opakovanom prejazde štvorky, sa nepodarilo nič na Engeho vymyslieť. Pech zaostal, opäť 80. Trnený strácal na Engeho 26 sekúnd, ale vzdialenosť za jeho chrbtom, teda strkávajúca sa rezerva na Pecha, bola oveľa znepokojujúcejšia. Tomáš Enge teda vyhral aj predposlednú skúšku a už to vyzeralo, že si víťazstvo nedá vziať. Jozef Béreš dosiahol 6. čas a už sa tešil na koniec súťaže, kde by síce nevystúpil na pódium, ale stále by to vyzeralo veľmi dobre. V Peťke sa skončilo účinkovanie Tima Salonena na Kitovej Almere. Postaral sa o to požiar motora. A to sme už na poslednej 6. skúške na Strahovskom okruhu, kam však nedorazil Jozef Béreš s Petrom Starým. Hyundai Accent VRC bohužiaľ zostal verný svojej tradícii a opäť si čosi vymyslel. Škoda. Tomáš Enge poslednú skúšku síce už nevyhral, ale pravdu povediac, na poslednom 12-kilometrovom okruhu už len porucha motora mohla niečo zmeniť, hoci Pech sa o to snažil maximálne. Skončil nakoniec druhý a posunul za seba Trneného. Tomáš Enge na tejto krátkej, ale rozhodne nie ľahkej súťaži prejavil veľkú mieru jazdeckej zručnosti, odvahy i taktiky. Za tento výkon mu patrí nefalšovaná pochvala, aj keď ešte raz pripomíname, išlo o show. Spolu s Tomášom sa tešíme na budúcu sezónu a s divákmi Športmotora. Dovidenia o týždeň v stredu večer.